jsem si ještě přes řeč. Z horských výšek po nejhlubší oceán. Stvoření odhaluje tvůj majestát. Od barev podzimních po vůni jarních dní. Od každého tvora ti píseň zní. Každý zpívá nepopsatelný, nezměřitelný. Hvězdy si umístil v nebi a jménem je znáš. Ty jsi tak úžasný Bůh. Bůh všemocný, neskrotitelný. Před tebou v údivu na kolenou vyznávám. Ty jsi tak úžasný. Kdo říká za bouřky bleskům, kam mají? Kdo viděl v nebeských sýpkách ukrytý sníh? Kdo slunce zažehnul, dává sílu dál řád. V noci skrývá, dává nám klidně spát. Kdo chápat může, nesrovnatelný, nesměřitelný, hvězdy si umístil v nebi a jménem je znáš. Ty jsi tak úžasný Bůh. Bůh všemocný, neskrotitelný, před tebou v údivu na kolenou vyznávám. Ty jsi tak úžasný Bůh. Bůh všemocný, neskrotitelný, před tebou v údivu na kolenou vyznávám. Ty jsi tak úžasný Bůh. Nesrovnatelný, nezměřitelný, vidíš mi do srdce, stejně dál rád nemáš. Ty jsi tak úžasný Bůh. Tak úžasný Bůh. Milí priatelia, chceme vás aj dnes, tento štvrtkový večer, privítať tu v kinosále Kultúrneho domu v Liptovskom Hrádku. A určite nemôžeme zabudnúť ani na všetkých tých, ktorí si nás dnes večer zapli na prenosových miestach. Pozdravujeme všetky cirkevné zbory na Slovensku, na Sliensku a pevne veríme, že možno aj v iných krajinách sveta. Téma dnešného večera je šanca. Je to téma, ktorá nám otvára mnohé možnosti, príležitosti, ale predovšetkým určitý spôsob rozhodnutia. Chceme hneď v úvode nahliadnúť do histórie a trošku priblížiť udalosti veľmi známej, luxusnej, v tej dobe
najuznávanejšej a najväčšej lode, respektíve parníka Titanic. Titanic vyplával z anglického prístavu 10. apríla v roku 1912 a smeroval do New Yorku. Je dobre známe, že už táto prvá jazda sa mu stala osudnou a v oceáne zahynulo 1500 ľudí. V tom čase, ako som už spomenula, išlo o najväčší osobný parník sveta. K tragédii došlo 14. apríla v roku 1912, krátko pred polnocou, kedy sa Titanic zrazil s ľadovcom. Po necelých 3 hodinách nad ránom 15. apríla klesol Titanic ku dnu. Tieto informácie predpokladám, že sú nám väčšine veľmi dobre známe, ale informácie, ktoré vám chceme teraz posunúť, možno nie sú známe všetkým. Pri výskume sa totiž zistilo, že okrem iného Titanic dostával aj informácie a správy o tom, že ľadovce sú pred nimi. A tieto správy boli určené pre kapitána, pre jeho dôstojníkov. Prvé prišli dokonca už 12. apríla z parníka tzv. Turnej. A tieto informácie mali zaznamenané na mape. Na mape, kde bolo zaznamenané, kde všade tie ľadovce v tom mori sa nachádzajú. A tí dôstojníci sa skutočne zhodli na tom, že ľadovce nie sú v tráse ich plavby. Aj v samotný deň tragédie, čo bolo 14. apríla, takže zhruba 2 dní potom, ako prišla prvá informácia o týchto ľadovcoch, prichádzali správy už od 9. hodiny do poludnia o tom, že na určitých súradniciach sa nachádzajú ľadové polia. Tieto informácie a správy ukazovali, že ľadovce sa vyskytujú južnejšie, než sa očakávalo, čo bolo varovným signálom. Vedenie Titanicu malo dostatok informácií o výskyte ľadovcov, ale so správami nebolo zaobchádzané účelne. Mnohé tieto správy boli odložené na neskôr a boli podcenené. Ešte pred polnocou radista na parníku Kalifornia sa snažil odoslať správu o ľadovcových poliach a Titanic varovať, čo mohlo zachrániť životy mnohých. Žiaľ, radista Titanicu ho prerušil a tak Titanic plával v plnej rýchlosti priamo k ľadovému poľu napriek tomu, že mu bolo odoslaných viac ako 8 správ, ktoré mohli zachrániť životy mnohých. Keď sa potom už po narazení do ľadovca skonštatovalo, že Titanic pôjde ku dnu, začala sa záchranná akcia, ale aj z radu nasledujúcich okolností je zrejme, že na palube nastala ohromná panika a zmätok, chaos. Zmetení boli aj samotní členovia posádky, z ktorých mnohí nereagovali primerane. Okrem toho, že Titanic nebol vybavený dostatkom záchranných člnov, aj z tých, ktoré tam boli, mnohé neboli obsadené naplno. Napríklad čln, ktorý mal kapacitu 64 osôb, bol naplnený len 28 cestujúcimi. A mnohí z cestujúcich dokonca ani nechceli nastúpiť, pretože vystúpiť z Titanicu znamenalo vstúpiť do určitého priestoru temnoty mora. Báli sa práve toho neznámeho. A takto neuchopili ani tú poslednú šancu samotnej záchrany. Neprijali a neuposluchli správu, ktorá priniesla informáciu o tom, že záchrana tu je. Napokon sa zachránilo z 1500 ľudí len celkovo 706 ľudí, aspoň tak hovoria štatistiky. Tých ľudí na palube bolo vyše 2000, ale 1500 ich zahynulo a zachránilo sa len tých 706. Milí priatelia, tento skutočný príbeh o Titanicu odzrkadľuje a odhaľuje aj ešte inú skutočnosť, a to skutočnosť ľudského srdca. A my môžeme vnímať, že veľmi reálne ukazuje na náš ľudský charakter, na človeka, ktorý napriek správam a informáciám, ktoré prijíma, ktoré dostáva,
napriek nejednej darovanej šanci zostáva slepý a hluchý. V pýche sa spolieha na svoju sebestačnosť a v pýche nevidí pravdu a nevidí tú skutočnú realitu takú, aká je. V pýche naráža na ľadovce. V pokore a viere nachádza záchranu. Práve tento príbeh o Titaniku chce byť aj takým obrazom Božej milosti pri nás. Ale aj Božej spravodlivosti, ktorá sa prejavuje v tom, že my ľudia máme dostatok šancí, alebo máme dostatok správ o tom, aká je skutočná realita života, ale aj o tom, kde je záchrana, kde je samotný zmysel. Možno tie správy prichádzajú od rôznych ľudí, ktorí nemusia byť vždy pre nás známi, ale ich posolstvo dokáže zachrániť danú situáciu, daného človeka. A to nie len možno pre časnosť, ale aj pre večnosť. Ak prichádzajú aj do nášho života rôzne správy, ktoré nám dávajú určitú šancu, určitej zmene, nebuďme voči ním hluchí. A tak si prajeme, aby aj dnešný večer bol takým zhmotnením alebo stelesnením určitej životnej šance, príležitosti na novo sa stretnúť nielen ako ľudia tu, v sále či na prenosových miestach, ale stretnúť sa s tým, ktorý nám podáva ruku a vyslal záchranný čln do tohto sveta. Aj dnešný večer k nám budú prichádzať správy a informácie. A je na nás, ako túto Bohom danú šancu uchopíme. Voláš nás do morských hlubín, těch neznámých, dalekých. Tam tě najdu, tam si skrytý, v hlubinách budu s vírou stát. Jménem tvým tě zavolám, nech oči mé uniknout vlnám. Když voda stoupá, duše má v tobě spočívá. Já jsem tvůj a ty můj král. Přebývá, kroky tvé mě vedou dál. Když padám níž a strach mne stráží, ty nezradíš, u mě zůstáváš. Jménem tvým tě zavolám, oči mé uniknout vlnám. Když voda stoupá, duše má v tobě spočívá. Já jsem tvůj a ty můj král.
Duchu, veď mě, když má víra nezná hranic, po vodách nech mě projít, kamkoliv budeš chtít. Hlouběji, dál než kroky mé mě vedou, ty posílíš mou víru přítomností svou. Duchu, veď mě, když má víra nezná hranic, po vodách nech mě projít, kamkoliv budeš chtít. Hlouběji, dál než kroky mé mě vedou, ty posílíš mou víru přítomností svou. Jménem tvým tě zavolám. Nech oči mé uniknout vlnám. Když voda stoupá, duše má v tobě spočívá. Já jsem tvůj a ty můj král. Pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, Pane náš, za tento večer. Žijeme v dobe mnohých falošných, ale aj zlých správ. Sme možno dennodenne konfrontovaní so zlými správami, ktoré prichádzajú zo sveta, ale i z našej krajiny. A my Ti ďakujeme, že Ty máš dobré správy pre nás. Máš dobré správy pre človeka. A Ty máš dobré správy aj dnes pre nás, tu zhromaždených, i zhromaždených na mnohých miestach Slovenska i zahraničia. A preto prosíme, aby sme neprepočuli dobrú správu, evanjelium, aby sme sa aj my našli v tej dobrej správe, aby sme dokázali otvoriť svoje srdcia a uši, aby Tvoja správa zaznela k nám a priniesla do nášho života niečo nové, niečo oživujúce, obnovujúce, niečo, čo nás posunie dopredu a čo dá nášmu životu zmysel a cieľ. Amen. Známa hudobníčka, speváčka, autorka nielen hudby, ale aj textov Miriam Kaiser, ktorá sa snaží spájať staré žánre novým spôsobom, nám v nasledujúcom videosvedectve priblíži to svoje uchopenie životnej šance. Keďže som sa narodila do kresťanskej rodiny, bolo pre mňa o mnoho jednoduchšie nájsť si cestu k Bohu a k viere. A už ako malé dieťa som túžila, aby Ježiš prišiel do môjho života a chcela som, aby bol môjim pánom a aby ma viedol. Ale to, že som sa stala kresťankou, to neznamenalo automaticky, že som robila veci správne. Ale vnímala som, že Boh chce, aby som sa zmenila a aby som mala taký čistý kanál s ním. A proste nebolo to vždycky jednoduché, ale tá premena proste prichádzala postupne a naozaj som videla, že Boh pozerá na moje srdce, aby bolo také, aby sa mu páčilo.
A ďakujem Bohu za to, že mi v istom období života povedal, ako keby, že a teraz si pripravená a môže začať robiť a dal mi naozaj na to čas, a dal mi super ľudí, ktorí mi pomohli s hudbou a dal mi tiež aj financie a dnes sa môžem tešiť z toho, že moja hudba môže znieť v rôznych rádiách, že môžeme mať rôzne koncerty, že sme nahrali CDčka a že naozaj tým, čo robím, tak som takou dobrou vôňou o Kristovi a tiež sa naplnila taká moja túžba, že priniesť slávu Bohu tým, čo robím. Téma dnešného večera Šanca sa bude odvíjať od biblického príbehu o tom, ako ku Kristovi priniesli ochrnutého človeka. 4 jeho dobrí priatelia, vidiac jeho núdzu, priniesli ho ku Kristovi, ktorý ho napokon uzdravil. Dostal šancu, ktorú mu ponúkli práve jeho priatelia. Som rád, že dnešný večer môže medzi nami privítať aj človeka, ktorého životný príbeh bol práve v tom, že jeho rodičia ho viedli, vychovávali a predovšetkým už od malička privádzali ku Kristovi. A že ovocie aj tejto výchovy a takéhoto spôsobu života, uchopenia tejto životnej šance a milosti sa potom pretavili do vernej služby aj uprostred našej cirkvi. Teraz budete vidieť jeho fotomedailón, takže ešte neprezradím úplne jeho meno, až potom, keď si ho pozvem na pódium. Takže ste sa dozvedeli, kto je to, veľmi rýchlo. Takže ja už teraz chcem pozvať na pódium brata Bohuša Beňucha, ktorý k nám prichádza až z ďalekých Dudiniec. Dudince ako kúpeľné mesto. A čo má s nimi on spoločné, tak o tom vám už on sám prezradí určite najviac. Milí priatelia, milí poslucháči, v prvom rade vám všetkým chcem povedať, že najväčším darom, ktorý človek môže mať, je viera v Ježiša Krista. Mňa táto viera sprevádza od môjho narodenia už takmer 60 rokov a môžem povedať, že nesklamala ma ani jediný raz v mojom živote. A chcem vás povzbudiť, aby ste sa nebáli. Ľudsky povedané, som mal také šťastie, ale v podstate to bol dar od Pána Boha, ktorý som dostal v mojich rodičoch. Otec bol farár, mamka bola jednoduchá žena, ale boli to hlboko veriaci, zbožní ľudia. I napriek ťažkostiam, ktoré boli v tých 50. rokoch, u nás vždycky bol dom naplnený láskou, vzájomným porozumením, úctou. A to nielen voči nám, voči rodičom, voči nám ako deťom, ja som mám jedného brata. Nie len voči starým rodičom, ale voči každému, kdekoľvek sme v cirkevnom zbore nažívali. Heslo mojich rodičov bolo: naše srdcia musia byť otvorené Pánovi a každému jednému z nás 24 hodín denne, 7 dní v týždni,
365 dní v roku. A táto viera, ktorú od nás budovali od malička, na mňa, ale aj môjho brata, sprevádzala celým mojím životom. Milí priatelia, určite viete, že také deti, keď sme možno aj mladí, už mládež, slovo viera ani sme nejako nevnímali. Ale vnímali sme tie dary, ktoré viera so sebou prináša. Vnímali sme tú lásku, vnímali sme tú starostlivosť, vnímali sme tú pokoru, vnímali sme tú zbožnosť, trpezlivosť. A v živote tie dary veľmi, veľmi boli potrebné. Určite si môj život vždycky naplánoval úplne inak, ako nakoniec dopadol. Chcel som ináč študovať, chcel som mať inú partnerku, chcel som inde žiť, chcel som inde pracovať a nakoniec vždycky ma tie cesty Božie doviedli tam, kde chcel náš Pán a ja som mu za to vďačný. Pretože celý život mi spôsobil, že môžem byť šťastný. Už ako dieťa som sedával, keďže mamka bola zamestnaná už vzhľadom aj k finančným pomerom, ktoré boli v tých 50 60 rokoch. Sedával som v záhradke, keď otec odbavoval raňajšie služby Božie v Muránskej Dlhej Lúke na Gemeri. A už ako také malé decko som si to veľmi vážil, že v ten pondelok, stredu a piatok s ním tam budem sedieť. A tak postupne tí rodičia nás pestovali tie dary viery a myslím si, že aj keď my sme to celkom nevnímali, ale sa im to darilo. Ja chcem vlastne tým povedať, že vždycky najväčším takým, by som povedal, trestom od oca, ktorý bol pomerne prísny na nás, nebolo ani to za ucho, ani možno nejaký výprask. Ale najhoršie bolo, keď mi vždycky povedal, vži tak, ako ťa učíme, konaj tak, ako ťa napomíname a nech sme ti, konaj tak, ako ti my dávame svoj vzor v našej rodine. A to bolo také napomenutie, ktoré do dneska nikdy nezabudnem a ktoré ma sprevádzalo celým mojím životom. Pretože ak by ste mali ublížiť človeku, rodičom, ktorí takto sa o vás starajú a obetujú, tak to by bolo, pre mňa to bolo úžasne niečo ťažké. Potom boli tie rôzne roky, ktoré sme prežívali ťažké, ale myslím si, že viera v mojom živote sa začala preukazovať, tak vlastne potvrdzovať a začal som ju tak viac vnímať, keď som mal 15 rokov. A mojej mamke, ktorú som nesmierne miloval, diagnostikovali rakovinu. Viete, prvák na gymnáziu, brat bol o 3 roky mladší, otec, zostali sme sami, traja chlapi. Ťažké chvíle sme prežívali vtedy, ale nikdy sme nezúfali. Každú chvíľu sme využívali k modlitbe, prosili sme Pána Boha o požehnanie pre mamku a ona vždy tak hovorila, nemôžem sa protiviť tomu, čo Pán Boh so mňou plánuje. Boli všelijaké nálady, ako sa dať operovať v renomovaných nemocniciach. Ona povedala nie. Ak Pán Boh sa rozhodol, že ma tu zachová, je jedno, kde budem operovaná. Bola operovaná v malej provinčnej nemocničke v Šahách. A 2 roky trávila po nemocniciach a keď po liečení chemoterapii, ktorú absolvovala v Martine, sme o rok po ukončení liečby prišli s mamkou na kontrolu, tam sme sa dozvedeli informáciu, že zo 45 žien, ktoré leželi na oddelení, zomrelo do roka 44. Ostala ona sama. Úžasný dar, ktorý sme dostali od nášho Pána, že nám naša mamka ešte žila 9 rokov. Kto to neprežil, ťažko to vie, ale ďakujem Pánu Bohu za tých 9 rokov, pretože aj keď v bolestiach, aj keď v trápeniach, aj keď v súženiach, ale vždy s vierou plnou lásky, ktorú rozdávala. A rozdávala ju všetkým, nielen nám v rodine, ale kdekoľvek sme boli v cirkevných zboroch. Muránska Dlhá Lúka, Moravce, Žilina.
A myslím si, že to bolo úžasné požehnanie. Potom taktiež človek plánuje si svoje plány, kde pôjdem študovať. Ja som takisto mal plány, že budem študovať na humanitných vetvách. Zaoberal som sa dejinami a takýmito vedami. No samozrejme, ako farárov syn, bolo mi povedané, máš dve alternatívy, strojárina alebo elektrotechnika. Ja som sa nebránil, vedel som, že budem mať problémy. Skončil som aj strojárinu s Božou pomocou. A znova Pán Boh dokázal, že o svojich ľudí sa postará. Pán Boh dokázal, že my naše plány, ktoré máme, možno by sa nám podarili, ale neboli by takým požehnaním pre okolie, neboli by požehnaním pre našu rodinu, pre všetkých, ktorými sa stretávame, tie výsledky, aké on s nami má. Čiže tým plánom som sa nebránil. Takisto to bolo aj, viete, ako mladí ľudia, chlapci hlavne majú radi dievčatá, ja som mal 100% manželku jednu, potom som si myslel, že druhú, ale vždycky to nejako niekde tak sa vyvíjalo, že nikdy to nepokročilo do nejakého štádia, že toto by mohla byť moja manželka, až čiste náhodou pár dní po ukončení vysokej školy, a to som už mal 25 rokov, som stretol ženu, ktorú som si od prvej chvíli, že to bude moja manželka. Bola to žena zbožná, bola to žena vychovaná v rodine hlboko veriacich rodičov, hlboko veriacich starých rodičov. A Pán Boh mi ju daroval. Ja mu za to veľmi pekne tiež ďakujem. Bude v októbri 35 rokov, ako v láske spolu nažívame. A taktiež som mal plány, že robil som si dom v jednej dedinke tam pri Dudinciach. Všetko som si zabezpečil, vodu, odpad, hospodárskú budovu a tak ďalej. No ale prišla žena môjho života a moje plány sa zmenili. A dnes to beriem tak, že Pán Boh povedal, no kamarát môj zlatý, nebude to tak, ako si to ty myslíš, pôjdeš do Dudiniec a tam postavíš kostol a založíš cirkevný zbor. Dneska to môžem povedať a ďakujem Bohu, že sa mi to podarilo, ale znova, nikdy by som toto ja vo svojom živote nebol si naplánoval. Nikdy som nad tým neuvažoval, nikdy to nebolo niekde v mojej hlave, že ja toto niekedy budem robiť. A Pán Boh ma viedol proste tam, kde ma chcel mať. Takisto som začínal ako kantor v kostole. Viete, predstavte si mladého chlapca, 15-ročného, ktorý troška sa učí hrať na orgán, napísané noty na klávesi, noty v partitúre, bez nejakých hudobnej školy. Zrazu zomrel kantor v dedinke, kde otec pôsobil, bola konfirmácia, nemal kto hrať, ideš hrať. S Božou pomocou som to zvládol a už som kantorom takmer 45 rokov. Ale to nebol ten problém, ale ten problém bol ten, že slúžiť v cirkevnom zbore, slúžiť Bohu, a pritom mňa zaujímal fotbal, a teraz slúži Božie nešporné o 2:00, na filii o 2:00 a my sme mali o 2:30 zápas. Takže toto môžem povedať, že to boli veľké boje tiež, ale ja som vždy hľadal také kompromisy a v tom mi pomohol hodne aj môj otec, ktorý povedal už keď bolo veľakrát zle, že vieš čo, tak do tej kázne to odkantoruj a už na tú kázeň môžeš odísť. Tak ja som kantoroval kopačky zavezené na orgáne a po skončení piesne pred kázňou som už aj trielil na fotbal. Ale vždy som si uvedomoval, že tá služba na Vinici Pánovej je prvoradá. Tak nejako, nikdy som nad tým nejako neuvažoval, ale bral som to ako samozrejmosť. Proste u nás vždy v rodine platilo, pokiaľ je nedeľa, pokiaľ je sviatok, pokiaľ sú služby Božie, neexistuje nič iné ako návšteva chrámu Božieho. A preto aj vás vyzývam. Vždycky musíme na prvé miesto v živote klásť Ježiša Krista a slúžiť jemu. Pretože ja sa aj dneska stretávam, keď sa mi mnohí ako dozorcovi ospravedlňujú, vieš čo, nemohol som prísť, lebo prišla nám návšteva. Vieš čo, nemohol som prísť do kostola, lebo
vieš, musel som ísť na burzu králikov alebo neviem čo. A ja im vždycky poviem, a ja by som chcel ísť. Aj na fotbal som chcel ísť, ale nemôžem ísť na fotbal, lebo sú služby Božie. Nemôžem ísť na burzu, pretože sú služby Božie. Nemôžem ísť niekde na kúpalisko, aj keď je teplo, pretože sú služby Božie. A takisto nič mi neušlo. Prečo ja nemôžem venovať tomu Bohu tú hodinu v chráme Božom, alebo hodinu a pol, a mám ešte ďalších 22,5 hodín alebo 23 hodín, ktoré môžem venovať sebe. Vždycky hovorím, muselo byť prioritou služba Bohu, služba cirkvi. A myslím si, že je to veľmi dôležité. A čo chcem hlavne zdôrazniť, že pokiaľ človek je vychovávaný vo viere, pokiaľ tie dary viery sú prenášané do jeho života, ako je láska, zodpovednosť, pokora, tak myslím si, že vtedy aj tí rodičia mohli byť spokojní, že ja nič, a respektíve nič takého neurobím, za čo by sa mohli hanbiť. A myslím si, že to je veľmi dôležité a chcem aj vás poprosiť, aby ste aj vy vo vašich životoch takto viedli vaše deti, vašich vnúkov, vaše vnúčatá. Ale nie len slovom, ale hlavne príkladom. Ja viem, že sme boli ako farársky chlapec, sme boli stredobodom pozornosti. O nás sa všetko vedelo. Keby sme my čokoľvek boli urobili, ostatní to mohli urobiť, ale nemohli to urobiť farárove deti. A myslím si, že je to veľmi, veľmi dobré, keď takúto dôveru naše deti vložíme. Ale musíme im ísť príkladom. Musíme ísť príkladom lásky v rodine, v manželstvách, príkladom lásky aj k ostatným členom rodiny, príkladom lásky aj v okolí, v ktorým žijeme. A ja som Bohu môžem ďakovať, že toto všetko som ja zažíval. A potom prišla aj to pôsobenie moje v Dudinciach, kde vlastne sa rozhodlo, že postavíme kostol. Bolo to v roku 1992. Začali sme stavať kostol. Po roku som ostal sám. Na modlitbách som strávil neskutočne množstvo hodín. A nakoniec mi Pán Boh požehnal a mohli sme kostol 4 roky vysvetiť. Viete, aký je to úžasný dar, keď môžem prísť do toho nášho chrámu. Ja prežívam úžasné chvíle. A ďalšia vec, čo ešte, za čo ďakujem Pánu Bohu, že ten chrám stále žije a hlavne, že tam prišlo mnoho ľudí, ktorých som ako Dudinčan nepoznal. A vytvorili sme spolu jednu rodinu. Mojím základom bolo, vytvorme si, aby náš cirkevný zbor bol jedna rodina. A to je úžasné. Keď nemáte len rodinu doma, len svoju manželku, deti, ale máte jednu obrovskú rodinu, kde sa všetci dobre cítime, kde sme naplnení láskou, kde si jeden druhému dôverujeme, kde sa jeden druhému tešíme, kde môžeme pracovať, kde môžeme sa modliť, kde môžeme prosiť Boha o pomoc. A ja som rád, že sa mi to podarilo, pri mojich 3 deťoch, ktoré dnes už sú sami na svojich nohách, ale som si istý, že aj v túto chvíľu sa môžem spoľahnúť na nich, že žijú život Kristov, že žijú život taký, ako sme my s manželkou v živote naplnenom láskou, porozumením dali vzor. A želám aj vám, aby ste aj vy všetci boli vzorom pre vaše deti, pre vaše vnúčatá, pretože vtedy budú aj vaše deti šťastné a aj vy budete môcť spokojne spávať a žiť, pretože ste im ukázali cestu viery, cestu k Ježišovi Kristovi, ktorá je základom a nevyhnutým predpokladom pre život tu v časnosti, ale najmä pre život večný. A to je naším cieľom. Nech vám Pán Boh pomáha všetkým. Ďakujem pekne.
Dałeś radość mi, Ty prowadzisz mnie krok za krokiem w każdy dzień. W Tobie ma siła, jesteś w sercu mym, Tyś latarnią mą, która świeci w życiu mym. Wolnym uczyniłeś mnie, dałeś ducha swego, by prowadził mnie. W Tobie wszystko, Panie, mam. Z Tobą, Jezu, pragnę być na zawsze. Dałeś mi życie, dałeś radość mi, Ty prowadzisz mnie krok za krokiem w każdy dzień. W Tobie ma siła, jesteś w sercu mym, Tyś latarnią mą, która świeci w życiu mym. Wolnym uczyniłeś mnie, dałeś ducha swego, by prowadził mnie. W Tobie wszystko, Panie, mam. Z Tobą, Jezu, pragnę być na zawsze. Uczyniłeś mnie, dałeś ducha swego, by prowadził mnie. W Tobie wszystko, Panie, mam. Z Tobą, Jezu, pragnę być na zawsze, na zawsze. Ďakujeme veľmi pekne. Kapela zo Slieska. Už v úvode sme povedali, že dobré správy sú nesmierne dôležité, ak sú dobre načasované, ak prídu v správnu chvíľu, lebo môžu byť tie, ktoré pomôžu, zachránia, zorientujú, zastavia a možno aj ukážu dobrý smer. A teraz chcem pozvať na pódium takého posla dobrých správ, brata farára Jaroslava Petra. Tiež prichádza z dosť vzdialených končín našej republiky, teda z východu, cirkevného zboru Obišovce. No a on by vám dnes chcel povedať niečo o veľmi dôležitej životnej šanci. Jardo, vítaj. Ďakujem pekne. Asi tlieskate ešte príliš skoro, ešte som nič nepovedal. Tak všetkým príjemný dobrý večer, milí priatelia, tu v sále aj na prenosových miestach.
Včera ste rozobrali jeden príbeh. Verím, že zaujal, bolo mladom človeku, ktorý bol veľmi fajn, aj keď sa nakoniec zle rozhodol a zle si vybral, čo bola veľká škoda. Urobil v podstate osudovú chybu svojho života, pretože Ježiš mu nastavil krásne zrkadlo, mohol v ňom vidieť svoj reálny obraz, niečo z toho sa poučiť, ale vybral si zle. Mal úžasnú šancu. A o tom chcem dnes spolu hovoriť s vami, o tom, že pre každého jedného človeka Pán Boh stavia životné šance, kedy sa môžeme rozhodovať a vyberať si v svojej slobodnej vôli tak, ako sme boli stvorení. Viete, o šance, ak dnes hovoríme a počúvame hlavne v súvislosti so športom, ja si vždy predstavím nejaký dôležitý futbalový zápas, útočník v závere zápasu dostáva vynikajúcu prihrávku pred bránu, spracuje loptu, má dobrú pozíciu, vypáli pár desiatok centimetrov, miňa bránu. Potom sa to obráti, príde rýchly protiútok a podľa hesla nedáš, dostaneš, zrazu mužstvo inkasuje gól, zápas sa skončí smutnou prehrou. A potom príde ten vyčítavý pohľad spoluhráčov, trénera, divákov. Takú šancu si mal a nevyužil si. Čo si robil, čo si za futbalista? Zbytočne sme ti verili, vkladali do teba nádeje, nemáš na to. No a fanúšikovia, tí by vedeli byť oveľa prísnejší, možno až vulgárnejší, lebo by hovorili, že v takých momentoch si nezvládol situáciu. Ale ja vždy hovorím, ale veď to je šport. Veď o nič vážne nejde, je to len zábava. Príde ešte ďalší zápas, desiatky zápasov. Nie vždy sa všetko podarí, ako si to naplánujeme. My máme veľké očakávania a niekedy tie nevyužité šance berieme príliš tragicky. Škoda len, že to viac platí o športe ako v reálnom živote. Pritom je fakt, že v takom športe, aj v takom futbale, dobre, majstrovstvá sveta sú raz za 4 roky, ale medzi tým sú majstrovstvá Európy, medzi tým sú ďalšie šampionáty, rôzne ligy. Treba až toľko veľa stresovať pre pár nevyužitých šancí? Viete, nie som futbalový fanúšik, ani nejaký športovec, ja to vždy tak radšej odľahčím. Páčil sa mi taký starší vtip, keď počas druhého polčasu vybehne tréner do komentátorskej budky a hovorí tomu komentátorovi: pán komentátor, prosím vás, mohli by ste trošku komentovať pomalšie, lebo moji hráči už nevládzu tak rýchlo behať. Už sa to nedá. Ale poďme teraz znovu vážne. Ako je to so životnými šancami? Sú veci, ktoré môžeme v živote ovplyvniť, sú to šance, ktoré sa nám dostanú, môžeme ich využiť. Sú situácie, keď len možno tak smutne skonštatujeme, že mali sme šancu, alebo takú šancu sme ani nikdy nemali. Takú vetu možno počujete vy mladší od starších ľudí, keď povedia: vieš, možnosť študovať, kde len chceš, chodiť po svete, vyberať si z množstva zamestnaní, povolaní, škôl. Také šance sme my nikdy v mladosti nemali. No, neviem, či je to fér voči všetkým. Na strane druhej, možno tí starší povedia: ale keď ja som prežíval mladosť, boli časy pokojnejšie, kľudnejšie, nebolo toľko stresu, nebolo toľko nervozity, toľko zhonu. Ja si zase v duchu hovorím, ja som napríklad veľmi rád, že som nezažil vojnu, prenasledovanie, skrývanie sa pred streľbou. Bývam v Obišovciach a tam spomínajú, že chodil vlak z Kisaku kolo Obišoviec a strieľal a odpaľoval počas druhej svetovej vojny. Pohorelo množstvo domov. Nevyberiete si ideálnu dobu, v ktorej by ste mohli žiť. Žijeme tu, teraz, máme rôzne príležitosti, rôzne šance a ja vám o jednej šanci chcem prečítať. Bol to veľmi zaujímavý prípad človeka, ktorý sa dostal k životnej šanci, ani v podstate nevedel ako. A využil ju a pomohli mu k tomu jeho 4 priatelia. Ten príbeh je z Božieho slova, z Evanjelia Matúša a ja vám prečítam z 9. kapitoly pár veršov. A hľa, priniesli k nemu ochrnutého, ktorý ležal na nosidlách. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému: dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. A hľa, niektorí zo zákonníkov hovorili si sami pre seba: tento sa rúha. Ježiš poznal ich zmýšľanie a riekol: prečo zmýšľate zle v srdciach? Čo je lepšie? Povedať: odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať: vstaň a choď? Ale aby ste vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi,
hovorí ochrnutému: vstaň, vezmi si lôžko a choď domov. I vstal a odišiel domov. Keď to zástupy videli, preľakli sa a zvelebovali Boha, že takúto moc dal ľuďom. Dnes by sme povedali, to je hej tomu človeku. Bez pohnutia sa dostať k zdraviu. Jeho chudobu, chorobu, biedu by sme mu asi nezávideli. Ten človek len ležal nehybne na posteli, nekomunikoval. V podstate za celý čas, čo sme čítali ten text, neprehovoril jedno jediné slovo. My o ňom nevieme nič bližšie. Vieme len jednu zaujímavú vec. Mal úžasne dobrých priateľov, ktorých by sme si v dnešnej dobe asi veľmi cenili. Mať dobrých priateľov. Viete, nielen vtedy, keď vie človek pre ostatných niečo urobiť a byť prínosom, pomôcť, poslúžiť, vedieť nejako opätovať priateľstvo. Viete, takých priateľov máme. Ozvú sa, keď niečo potrebujú, keď potrebujú pomôcť, aj pomôžu. Radi to urobia. Lebo si to aj vypočítajú a vedia, však raz príde príležitosť, ja ti pomôžem a ty mi to potom vrátiš. Ale až bieda ukáže, kto je skutočný priateľ. Otestuje ich. Predstavte si, že ležíte nehybne na posteli, nekomunikujete, neodpovedáte na otázky, nezapojíte sa do diskusie, nereagujete na žiadne podnety okolo. Potrebujete už iba službu, pomoc, opateru, ktorú nikdy tým ľuďom, ktorí vás obskakujú, nevrátite. V dnešnej dobe, keď sa všetko meria cez zisk, každý sa pýta, či sa oplatí niečo robiť, či nerobiť, je toto v podstate strata času. Viete, je zvláštne, že títo 4 ľudia, títo kamaráti sa vedeli dať dokopy, lebo im na ich priateľovi záležalo. Skúste si vybaviť svojich priateľov a rozmýšľajte, mali by ste takých priateľov? Mal by vás kto navštíviť? Prišiel by si k vám sádnuť niekto a strávil by s vami čas, aj keby ste už nevedeli odpovedať na žiadnu jeho otázku. Poznám jednu pani, veľmi si ju vážim. Asi 12. rok sa stará o svojho manžela postihnutého Alzheimerovou chorobou. Nechodí už nikde z domu. Jej život sa tým obmedzil ozaj na pár metrov štvorcových na celodennú opateru chorého manžela. Raz za čas tam zájdem, ale poviem, vždy s takou malou dušičkou tam idem, lebo ani neviem pomôcť, ani neviem niekedy čo povedať, ani ako povzbudiť. Tá situácia je ťažká. Ale vždy, keď som odtiaľ odchádzal som udivený, úžasnutý, s akou láskou a trpezlivosťou sa toľko rokov stará o toho manžela, rozpráva sa s ním, obskakuje ho, obslúhuje, prebaluje, krmí, masíruje. A viete, prešla si s ním svoje ťažké obdobie. Keď tá choroba prepukla, začalo to tým, že bol človek dezorientovaný. Potom jej často utekal z domu, už ho bolo treba ozaj strážiť, dávať na neho pozor. Potom prišlo to asi najťažšie z tej choroby. Prestali ju poznávať. Nevedel, kto je. Potom prestal hovoriť, teraz už ani nechodí. Ale starostlivosť a opatera pokračuje už vyše 12 rokov neprestajne. Mať skutočných priateľov, to je na nezaplatenie. A ja ozaj úžasnutý čítam ten príbeh, že tento človek takýchto priateľov mal. Dali si toľko námahy, že keď sa dopočuli o nejakej šanci na záchranu, tak proste neváhali zobrať nosítka a tými nosítkami behať niekde po meste a zháňať tú osobu, toho Ježiša, ktorý vraj do toho mesta prišiel. A keď je ochota pomôcť, tam není problém s prekážkami. Neriešili, či to bude čudné, či sa im niekto bude vysmievať, či ich bude považovať za normálnych. Ak by ste sa opýtali, kto bol podstatný v tej celej situácii, tak mimo Pána Ježiša poviem priatelia, kamaráti. Ľudia, ktorí nezabudli na človeka, ktorý k ním patril. Ľudia, ktorých priateľstvo a vzťahy nezničila ani choroba, ktorá ho úplne odizolovala od sveta. Úžasný záujem o človeka.
Ale toto našej spoločnosti dnes chýba. Všimli ste si? Stali sme sa veľmi povrchnými. Naše vzťahy sú skôr symbolické ako skutočné. Na všetko sa dívame nejako tak ekonomicky. A posúva sa to stále ďalej a ďalej. Ťažko sa pomáha človeku. Už ani v manželstve sa neoplatí v dobrom ani v zlom. V dobrom áno, v zlom radšej nie, lebo to zväzuje príliš človeka. Skúste si teraz trošku oprášiť pamäť, milí priatelia. Pospomínajte a pouvažujte, či by nebolo potrebné niekoho navštíviť vo vášom okolí. Či ste na nejakého svojho priateľa nezabudli, lebo ho choroba či bieda izolovala od sveta. Či neostal niekto zabudnutý. Viete, mám rád prírodopisné filmy. Raz som sledoval, ukazovali, ako na stádo bivolov zaútočili levy. Vybrali si to najslabšie a najľahšie zraniteľné zviera, ktoré logicky zaostávalo, keď sa črieda vyplašila, odštartovala. Oni ho pekne oddelili od čriedy, zastavili a snažili sa ho zvaliť, už skoro padal z nôh. V tom sa črieda tých bivolov zastavila, otočila sa a vrátila sa späť. A levy sa museli stiahnuť a ten bivol prežil. Nestáva sa to vraj často v prírode, ale i také prípady sú. A ja sa pýtam, kedy budeme my schopní dať takúto šancu ľuďom v našom okolí? Kedy dokážeme prejaviť záujem, podporu svojim priateľom v núdzi? Ľuďom, ktorí sa dostali do úzkých. Kedy sa budú môcť na nás spoľahnúť tak, ako ten chlapík vtedy na tých 4 priateľov. Tá situácia je dôležitá ešte aj pre niečo iné. Oni vedeli priviesť človeka na to správne miesto a za tou správnou osobou. Ja viem, že to v ten deň bolo trošku zamotané, možno si to aj tí jeho priatelia predstavovali inak. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal tomu človeku, dúfaj, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Určite tam bolo množstvo ľudí zrazu v rozpakoch. Čítali sme, že zákonníci a farizei, teda takí tí náboženskí ľudia boli pobúrení a rozmýšľali, kto môže odpúšťať hriechy, kto nemôže, či má právo takú vetu povedať, za koho sa vlastne ten človek vydáva. Pravidla v našom náboženstve to nedovoľujú. Z tých reakcií vidíte, že ich ten chorý ani nezaujímal. Oni riešili náboženstvo. Riešili vážne náboženské veci, kriticky sa pozerali na to celé. A ja poviem, toto je ozaj veľmi kritický pohľad na naše kresťanstvo dnes. Riešime hlboké teológie, ale prehliadame človeka. Máme množstvo predpisov a zákonov v cirkvi, čo sa môže, čo sa nemôže, čo sa patrí, čo sa nepatrí, čo je prípustné, čo je nepripustné v cirkvi, kde, čo, ako musí byť. A ľudia ležia bokom a my si ich asi popri tom všetkom nevšímame. Majú svoje potreby, ťažkosti, choroby a my v cirkvi žijeme niekedy v takom izolovanom náboženskom svete a prestali sme riešiť problémy ľudí okolo a riešime zákony, predpisy a pravidlá. Ale Pán Ježiš videl človeka. Riešil to, čo bolo skutočným problémom. A tak povedal, odpúšťajú sa ti hriechy. Veľmi vážny stav, pravdepodobne ten človek bol blízko smrti. Čo taký človek potrebuje počuť? Rozmýšľali ste niekedy? My, aby sme niekomu nezobrali nádej v takých situáciách, väčšinou hovoríme, polepší sa, vyliečite sa, všetko bude dobre. Aby sme nezlomili nádeje, nezobrali vieru na vyliečenie. Všimli ste si, že Ježiš nehovoril nič okolo? Povedal len najdôležitejšiu vec tohto života, toho človeka. Tak ako včera tomu mládencovi povedal tú najpodstatnejšiu vec, ktorá je jeho problémom. Žiadne dlhé reči. Že je zmierený a že môže mať pokoj. Viete, veľmi podobná situácia, ako Lotrovi na kríži povedal, dnes budeš so mnou v raji. Nič viac, nič menej, len to najpodstatnejšie. Mať pokoj s Bohom, zažiť zmierenie, mať urovnané vzťahy, to sú podľa mňa najpodstatnejšie veci. A nie iba pri umieraní. Vždy. Vždy najpodstatnejšie.
Kto z nás nepozná pocit, keď sa s niekým pohádá a cíti takú nejakú nevraživosť a hnev s niekým blízkym v rodine, ktorého ešte často stretávate. Viete, nie je to nič fyzické, ruka vás nebolí, noha vás nebolí, ani chrbát vás nebolí, ale tú ťarchu vo vnútri tu cítite stále. A na to ani lieky nepomáhajú. Myslím, že aj tí priatelia chorého čakali asi niečo viac. Však ostal ležať, nič sa nezlepšilo. Po slovách o odpustení hriechov sa vlastne neudialo nič. Stále ležal bezvládne na tých nosítkach. Otázka je, čo teda mu Ježiš dal? Dal mu vôbec niečo, keď povedal tú vetu? Farizeji si boli istí, že to je len hlúposť, že sa rúha, že proste hovorí o niečom, čo sa ani nemôže udiať, lebo na to nemá právomoc. Tak sa pýtam, čo je teda viac? Zdravie? Alebo odpustené hriechy? Ja viem, čudná otázka, ale vážna dilema. Ak je človek chorý, tak by hneď asi povedal, ja v tom mám jasno. Ale čo je skutočne viac? Dostal by ten chorý málo, ak by mu boli iba odpustené hriechy? Ten človek by sa cítil ukrátený? Viete, my tak často opakujeme, že zdravie je najdôležitejšie, až sme tomu sami uverili. Ale čo so zdravím, keď je vnútri nepokoj? Raz o to zdravie tak či tak prídeme. Kto vie, čo nám staroba prinesie? Všeličo možné. Nemocnice sú plné ľudí, ktorí vedia, že úplne zdraví už nikdy nebudú. To znamená, že je koniec? Že je to beznádej? Ja si nemyslím. Videl som mnoho ľudí na smrteľnej posteli, ktorí o zdravie prišli. Ale mali niečo oveľa cennejšie v tej chvíli. Mali pokoj s Bohom, boli zmierení s ľuďmi a boli vyrovnaní. A v tej náboženskej reči to je práve tá veta, ktorú Ježiš povedal tomu človeku. Odpúšťajú sa ti hriechy. To je ten pokoj, ktorý ti dávam. Ja si myslím, že prvýkrát Ježiš tomu človeku dal viac ako druhýkrát. A neviem, ako to vnímate vy, ale podľa mňa to bola jeho životná šanca, ktorú dostal a ani nevedel ako. Ježiš mu tú šancu dal. A to je aj najväčšia životná šanca, akú Pán Boh ponúka aj všetkým nám. Či už sa uzdravíme z tej, či onej choroby, samozrejme je to pre nás dôležité. Ale tak ako vtedy je to tá druhoradá vec. Príde to až za tým. To prvé, čo sa nám ako najväčšia šanca života ponúka, je práve tá vetička, odpúšťajú sa ti hriechy, aj keď sa to na chorom zvonku nejako neprejavilo. Mať pokoj s Bohom a potom sa dopracovať pokoju s ľuďmi. A o tej šanci je dnes reč. Poviem to ako vtedy zákonníci, ja neodpúšťam hriechy. Toto robí Pán Ježiš Kristus. Ale túto šancu záchrany a uzdravenia nám všetkým ponúka. To je ten dar, to je tá milosť, to je niečo, čo si ani ten človek v podstate nezaslúžil. Prišlo to ako šanca. Toto pre nás Pán Ježiš robí. Zbabrali sme mnohé veci života. A ja. Urobili sme mnohé chybné rozhodnutia. Vyvodili sme mylné závery, ublížili sme mnohým ľuďom. Viete, taký je to náš život. A keď sme k sebe aspoň trošku kritickí, tak to zbadáte veľmi jasne. Keď si človek vybaví všetky tie veci života, tak sa možno cítime ako ten chlapík, ležiaci na tej posteli, neschopný sa ani pohnúť, zdrvený a zdrtený, ani neschopný vôbec niečo k tomu povedať. Len nehybne od hanby ležiaci. Ale Ježiš prichádza a hovorí, ja ti môžem dať šancu. Vymazať, odpustiť, začať odznova s čistým štítom. A toto sa dostalo tomu človeku, keď počul tú jednoduchú vetu, ktorú všetci ostatní nejako celkovo nepochopili. Odpúšťajú sa ti hriechy. Tak na čo Ježiš hovorí o hriechoch, keď on chce byť zdravý? Dostať šancu a vážiť si ju jedna vec. Ale šancu treba využiť, nie zahodiť. Nikdy neviete, kedy môže prísť, koľko tých šancí v živote budete mať. Možno i dnes je pre niekoho z vás šanca práve tento večer, toto slovo, toto pozvanie. Možno je to šanca
Pre človeka, ktorý bude sledovať ten program niekde na nejakom prenosovom mieste dnes, alebo raz budete behať po internete a náhodou prekliknete práve na toto. Šancu je treba využiť. Hovorím dnes o šanci a musím aj ja spomenúť šancu, ktorú som ja dostal, aby to bolo úprimné. Pred 2 rokmi sme na začiatku prázdnin u svokrovcov boli v lese. Mali sme nachystať drevo, zobral som štýlku, zobrali sme si lístok, bolo to v strmom kopci, bolo to po veľkej kalamite, rezali sme najprv tenšie dreva. Všetko to bolo tak popreplietané, veľmi rýchlo chcel som lámať rekordy, alebo neviem čo. Až som náhodou odpílil strom, ktorý som odpíliť nemal, lebo som si nepozrel, aký je dlhý, ako ďaleko siaha. Ten strom spadol na môjho syna, na jeho ľavé plece. Pár centimetrov v podstate od hlavy a zo mňa by bol dnes vrah vlastného dieťaťa. Hneď som vedel, že ako farár by som skončil a dnes by tu stal určite niekto iný. Viete, ten deň som vnímal a stále vnímam ako šancu. Môj syn Tomáš mal prasknutý stavec, zdeformovanú platničku a celé letné prázdniny odležal v nemocnici. Ale uvedomujem si, čo to znamená dostať novú šancu a môcť začať od znova. Určite ste tu dnes mnohí, ktorí ste šancu od Pána Ježiša Krista už využili. A možno sa dnes necítite byť ako ten človek, ktorý leží na tom lôžku. Viete čo, chcem, aby ste sa potom videli ako jeden z tých priateľov. Aby ste videli svoje poslanie ako človeka, ktorý má iných doviesť ku Kristovi. Ak sa niekedy nedá doviesť, tak možno niekedy treba naložiť na nositka a proste priniesť, doviesť. Viete, hrozné koľko prázdnych a zbytočných rečí vieme viesť s ľuďmi. Viete, niekedy debatujeme o počasí, ktoré aj tak nezmeníme. O politike, na ktorú veľký vplyv nemáme. A stále dookola to isté. Viete, namiesto toho, aby sme občas využili čas a hovorili o tom podstatnom a priviedli ľudí pred Krista. Aby dostali šancu, aby proste mali príležitosť. To je základné poslanie veriacich ľudí, ukazovať a privádzať ľudí ku Kristovi. My sa čudujeme na našich štatistikách, ako nám v cirkvi sa strácajú ľudia. Kresťanstvo v celej Európe v podstate upadá, lebo sme prestali hovoriť o Kristovi. Prestali sme ľudí prinášať ku Kristovi. Na modlitbách, ale i prakticky. Poviem to tak, aby sme rozumeli. Vedľa vás zomiera človek, nutne potrebuje lieky a vy ich máte doma v šuflíku. Ale neurobíte nič, len pozeráte. Je to trestuhodné, je to bezohľadné. Žijú vedľa vás ľudia bez Boha, bez poznania Krista a my sa pozeráme pomaličky, ako sa proste oni strácajú, míňajú svoj život, ženú do záhuby, ale Krista im nedonesieme. Nesprostredkujeme, nepovieme jedno jediné slovo. Prečo? Len preto, že máme strach, bojíme sa odmietnutia, výsmechu. Ja ani vy, milí bratia a sestry, priatelia, nezodpovedáme za to, čo ten človek s tým urobí, ako sa rozhodne, čo si vyberie. Pán Boh dal každému slobodnú vôľu. Ale nesieme zodpovednosť za to, že mlčíme, že nič nerobíme, že nevedieme ľudí ku Kristovi. Že ich oberáme, ako je to v dnešnej téme, o životnú šancu. Ozaj životnú. Možno, že sú tu dnes aj nejakí chorí ľudia. A chceli by počuť možno aj tú druhú Ježišovú vetu. I to sa môže stať. Ježiš má moc tak ako vtedy aj uzdravovať, aj liečiť človeka, aj robiť zázraky. A jeho ruky nie sú obmedzené. Ale ja vám to nemôžem povedať. Nemám taký dar. Situácia v ten deň však jasne ukázala, čo nám prišiel Pán Ježiš Kristus dať. Čo bolo to podstatnejšie a to prvé. A to je to slovo, odpúšťajú sa ti hriechy. Preto Pán Ježiš prišiel.
Budete musieť možno niesť ďalej ten svoj kríž, svojej choroby, možno sa trápiť s niečím a bude to ťažký životný boj. Ale to, čo vám dnes môžem ponúknuť, je práve to stretnutie sa s Kristom. Možno pre niekoho prvé, pre iného stretnutie s jeho osobným pánom a spasiteľom, ktorého už dlhé roky poznáte. A tak ako hovorí dnešná téma, je to jedna úžasná šanca pre mňa, pre vás, pre každého. Lebo z jeho úst môžete počuť tú jednu úžasnú vetu. Syn môj, dcéra moja, odpúšťajú sa ti tvoje hry. Takúto šancu. A my môžeme začať od znova. A šanca je o tom, že je to niečo nezaslúžené, čo prichádza možno niekedy ako len náhoda. Ale je to šanca, ktorú dostávame. Príležitosť. Zmeniť život a začať od znova. Kiež vám i mne túto odvahu a sílu k tejto novej šanci a k ďalšej šanci a k využitiu tejto šance Pán Ježiš dá. Amen.
všetko, čo treba. Otvára ti bránu neba. Čo urobíš? Každé veľké veci a veľké životné rozhodnutia sa vždy dejú aj tak nejak symbolicky. Bol som minulého roku na 2 promóciách, odovzdávaní diplomov, čiže nielen dokončíte vysokú školu, ale je tam nejaká slávnosť, ktorá trošku pripomenie, že je to dôležitý moment života. Keď sa berú 2 mladí ľudia, tak si to nepovedia len takto medzi sebou, ale je tam nejaký manželský sľub, sú tam nejakí svedkovia. Vždy je tam aj nejaký symbolický akt, ktorý nám pripomína tú vážnosť toho, čo sa deje. Aj dnes večer je tu kríž a k tomu krížu je aj určitý taký symbol toho dnešného večera a toho, čo sme počuli. A mám pre vás také 2 pozvania. To prvé pozvanie je pre ľudí, ktorí dnes cítili, že ich Pán Ježiš volá a chce sa s nimi stretnúť. Pre ľudí, ktorí chcú počuť a zažiť to, že im Ježiš hovorí, odpúšťajú sa ti hriechy. Môžeš ísť v pokoji, zmierený so mnou domov. Urobím to znova takto symbolicky. Ten začiatok bude teda to, že si zoberiete jeden kamienok a symbolicky ho položíte ku krížu. A bude to prejav toho, že dávate svoj život Bohu, Ježišovi Kristovi, a chcete začať žiť podľa jeho vôle. Je to určitý symbol. Symbol, ktorý vám možno po pár mesiacoch, rokoch bude pripomínať, áno, taký nejaký začiatok som mal. Ale viem, že sú tu aj mnohí ľudia, ktorí to rozhodnutie v živote už urobili. Môžete si ho pripomenúť a urobiť nanovo. Ale ešte jeden a trošku iný symbol v súvise s tou našou dnešnou témou. A to je, že chcem pozvať vás všetkých, veriacich ľudí, ktorí si uvedomujete, že sme ako kresťania zlyhali tým, že sme mlčali, že sme o Bohu nerozprávali, že sme ľuďom nedokázali priniesť Krista. Aby ste tiež zobrali jeden kamienok ako prejav toho, že vám je ľúto, že sme zlyhali. Ja mám tiež jeden. Veľakrát som zlyhal. Tiež si uvedomujem, že sa bavím s ľuďmi o hlúpostiach, o počasí, o správach. A mám toľko príležitostí, aby som otvoril ústa a povedal, verím Ježiša Krista. Viete, Pán Boh od nás nechce veľa. Nechce, aby sme presviečali, mali 100% argumenty. Niekedy chceme byť perfekcionalisti. Že áno, ja už poviem niečo o Bohu kolegovi, ale najprv si všetko pripravím, preštudujem, ako budem už všetko vedieť a budem vedieť argumenty, tak ja už sa potom ozvem a presvedčím ho. Tá doba nikdy nepríde. A píše sa o tom niekde v Božom slove, že toto od nás Ježiš chce? Zodpovedať všetky otázky neveriacich ľudí? Veď na to nemáme. Pán Ježiš veľmi málo od nás čaká. Len chce, že by sme povedali kolegovi, susedovi, toto som zažil s Kristom. Včera som sa modlil a Boh pri mne stál. Toto a toto som prežil a viem, že som bol v Božej ochrane. Nikoho nemáme presviečať. Len povedať, čo nám Kristus dal a čo sme my zažili. A keď sa na toto takto pozerám, darmo, že som farár. V tých obyčajných stretnutiach, bežných stretnutiach s ľuďmi som veľakrát zlyhal. A tak pozývam aj vás, ktorí si toto zlyhanie uvedomujete, ktoré je vlastne aj viditeľné na tom, ako kresťanstvo ozaj upadá, lebo mlčíme. Aby sme zobrali takýto kamienok, priniesli ho ku krížu a v duchu prosili Pána, aby nám odpustil zlyhanie.
Ale nielen odpustil. Ale aby sme skúsili povedať, skúsime, Bože, inak. A možno tak, že prídem do práce a poviem, mal som takúto situáciu, zažil som niečo s Bohom, bol som na evangelizácii. Je už na tom človeku, ako sa rozhodne. Ale cirkev vyzerá zle preto, lebo my mlčíme. Zabudli sme na podstatné veci svojho života. Zabudli sme rozprávať, čo Kristus pre nás robí. Poďte, pozývam vás. Tých začiatočníkov, alebo tých, ktorí chcú začať, ale i nás, ktorí zlyhávame. Tak ako včera, kamienky sú tu hore na pódiu.
Už netreba žiadne dlhé reči. Skloňme sa a takto sa rozprávajme s našim Pánom. Ďakujeme, Pane Ježiši, za to, že si nám dal šancu, ktorú sme si ani nezaslúžili, ktorá možno prišla len tak náhodou. Ale prišla v zvesti, že ty môžeš odpúšťať hriechy jediný a ty môžeš dať človeku pokoj. Ďakujeme za to, že túto šancu si dal dnes tým ľuďom, ktorí to takto cítili a počuli tvoje volanie aj dnes. A tak prosíme, aby si im žehnal ich kroky a pomáhal pokračovať ďalej. Ten kamienok bol tým prvým krokom, takým začiatkom. Daj, nech majú síl, nech majú dosť priateľov, ktorí sa o nich budú starať a budú ich viesť. Ale dnes spolu s tými našimi kamienkami ťa prosíme, Pane Ježiši, o odpustenie. Odpustenie toho, že sme ako veriaci ľudia zabudli na to, čo je našim poslaním. Že sme zabudli byť priateľmi. Pre susedov, kolegov v práci, priateľov i známych, niekedy aj pre vlastnú rodinu, vlastné deti či vnúčata. Rozoberali sme s nimi všetky možné veci, len sme zabudli povedať, že si tu aj pri nich. Zlyhali sme ako kresťania, ako ľudia, ktorí majú sa o iných starať a iným pomáhať. Myslíme dnes na všetkých chorých, tak ako bol aj tento nemocný človek, odrezaný v tej svojej chorobe od sveta, od všetkého, čo ho obklopuje. Ale i taký potrebuje pomoc. I taký potrebuje cítiť, že je tu niekto, kto o neho má záujem a kto sa o neho bude starať a kto na neho myslí. A tak ťa, Pane Ježiši, prosím ešte aj o to, aby tieto kamienky, ktoré sme položili pri uvedomení si svojich chýb a zlyhaní, boli pre nás takým štartom a začiatkom. Chceme byť iní. Nebudeme nikdy dokonali, ani nebudeme vedieť zvládať všetky oponencie a všetky narážky neveriacich ľudí. Nikdy nebudeme vedieť zodpovedať každú otázku. Ale na to tu ani nie sme. Sme tu, aby sme povedali, čo si nám ty, Pane Ježiši, dal. Za čo sme ti veľmi vďační. Ďakujeme za kríž, za vykúpenie, za spasenie. Ďakujeme za odpustenie hriechov. Amen. Vás, ktorí ste dnes urobili prvýkrát takéto rozhodnutie, chcem ešte poprosiť, aby ste po skončení programu neodišli narýchlo domov, prišli sem dopredu, budú tu stať poradcovia, ktorí sa s vami porozprávajú. Ak budete chcieť, spolu sa s vami pomodlia. Výjdu vám v ústrety, poradia, možno pozvú na ďalšie stretnutia. Na nebesích je tvůj trůn. V moci a slávě vládneš nám. Zástupy hvězd se ti klaní. Mohutné hory tvé jméno ctí. Upřímnou chválu chci ti dát. Vyznat, že ty jsi můj král. Všechno, co mám, dal si mi, Pane, z lásky své, vzdávám ti dík za kříž, co znesl kvůli mně. Všechno, co mám, dal si mi, Pane, z lásky své, vzdávám ti dík
slávě vládneš nám. Zástupy hvězd se ti klaní. Mohutné hory tvé jméno ctí. Upřímnou chválu chci ti dát. Vyznat, že ty jsi můj král. Všechno, co mám, dal jsi mi, Pane, z lásky své. Vzdávám ti dík za kříž, co znesl kvůli mě. Všechno, co mám, dal jsi mi, Pane, z lásky své. Vzdávám ti dík za kříž, co znesl kvůli mě. Všechno, co mám, dal jsi mi, Pane, z lásky své. Vzdávám ti dík za kříž, co znesl kvůli mě. Všechno, co mám, dal jsi mi, Pane, z lásky své. Vzdávám ti dík za kříž, co znesl kvůli mě. Kvůli mě. Takže, milí priatelia, dnešný večer sa končí. Sme veľmi radi, že v spleti rôznych ponúk, ako ste mohli prežiť aj dnešný večer, ste dali šancu aj dnešnému tomuto nášmu programu, ktorý, pevne verím, nás zastavil, obohatil a ukázal na najdôležitejšiu životnú šancu, ktorú máme v Kristovi. Chcem sa veľmi pekne poďakovať aj našim priateľom zo Slieska, s ktorými sa dnešný večer lúčime. Prajeme požehnanú cestu domov a ďakujeme za službu, za krásne, kvalitné a duchovné piesne. Nech vás Pán Boh žehná na vašej životnej ceste. A chceme vás tiež pozvať samozrejme aj na zajtrajší večer, kde chceme otvoriť opäť ďalšiu tému. Dar. Opäť o 6. hodine. A skúste pozvať, alebo aj priviesť, ešte lepšie. Alebo aj priniesť. Svojho priateľa. A možno, že práve tá správa, alebo tá informácia, ktorá k nemu príde práve cez vás, môže byť takým varovaním, zastavením. A on, ak ju uchopí a príjme, možno ho to naozaj zachráni pred stretnutím s nejakým veľkým ľadovcom, ťažkostí, problémov, hriechov, ktorým sa bude môcť vyhnúť, lebo uchopí pravdu a uchopí tú správnu cestu. Takže tešíme sa opäť na zajtrajšie stretnutie. Prajeme požehnaný večer. A požehnanú dobrú noc. Pokoj vám.